Je čistý vzduch dôležitý pre vás a vašu rodinu? Všetky klimatizácie chladia a ohrievajú. Klimatizácie Panasonic však disponujú technológiou NanoX, ktorá premení vašu domácnosť na bezpečné miesto. Za posledných 10 rokov vyvinula spoločnosť Panasonic 3 generácie klimatizácií s technológiou NanoX vo filtračnom priestore klimatizácií, pričom nie všetky boli vytvorené rovnako. Poprvé, prachový filter zachytáva malé prachové častice vo filtri. Pri prechode sa vzduch filtruje cez jemnú sieťku klimatizačnej jednotky. Po druhé, záporné ióny. Generátor iónov uvoľňuje do ovzdušia záporné ióny, ktoré na seba viažú prachové častice. Tieto častice sú späť nasávané klimatizáciou a zachytené na prachovom filtri klimatizácie. Po tretie, hydroxylové radikály. Hydroxylové radikály sú obsiahnuté v nanočasticiach vody pomocou technológie Panasonic. Tieto častice sa nazývajú NanoX. NanoX aktívne inhibuje znečisťujúce látky, ako sú baktérie, vírusy, plesne a pachy vo vzduchu a na povrchoch a tkaninách. Na rozdiel od iných technológií, Panasonic NanoX aktívne šíri hydroxylové radikály vzduchom a na povrchy. Ukážme si, ako NanoX zlepšuje kvalitu vzduchu v našich interiéroch. NanoX generátor zbiera neviditeľnú vlhkosť zo vzduchu a pomocou vysokého napätia generuje ionizované vodné častice obsahujúce OH radikály. NanoX generátor produkuje 4,8 bilióna hydroxylových radikálov za sekundu. Tieto NanoX častice sú obsiahnuté vo vode, vďaka čomu majú dlhšiu životnosť a ľahko sa šíria po miestnosti. Technológiu čistenia vzduchu NanoX môžete spustiť ako samostatnú funkciu, nezávisle od chladenia a kúrenia. Hydroxylové radikály sa prirodzene vyskytujú v prírode, majú však veľmi krátku životnosť. Vytvorením hydroxylových radikálov obsiahnutých vo vode sa predĺžila ich životnosť na viac ako 10 minút, vďaka čomu sa hydroxylové radikály dostanú do každého kúta miestnosti. Týmto spôsobom dokáže NanoX vyčistiť vzduch, ale aj textílie oveľa efektívnejšie a dôkladnejšie. Keď sa NanoX častica prichytí k škodlivým časticiam, hydroxylové radikály inhibujú nečistoty a NanoX sa premení na neškodnú molekulu vody. NanoX je účinná nielen v potláčaní vzdušných hrozieb, ale aj nečistôt prilnutých na povrchoch a textíliách. Baktérie, vírusy, alergény, roztoče, pel, prachové roztoče, alergény z domácich zvierat, znečistenie, dym a bežné pachy. Klimatizácia Panasonic s technológiou NanoX vám nielenže zabezpečí ideálnu teplotu, ale tiež účinne čistí vzduch vo vašej domácnosti. Pre čistejší a sviežejší vzduch po celý rok. Klimatizácie Panasonic s NanoX technológiou sú dostupné ako nástenné izbové jednotky a klimatizačné jednotky pre celý dom, ktoré vám poskytnú maximálne pohodlie. Viac informácií o klimatizáciách Panasonic s NanoX nájdete na stránke regiochlad.sk.